Čau, zdravím vás dnešného videa, dneska musím byť potichý. Chcel som vám odhaliť tajomstvo od Johnnyho. OK. To je na miesto intro, OK. Tu je Johnny, hej. Chcel som vám... Johnny práve teraz spí. Ako spí, tak zdáva dole kombinézu, no nie je rozkošný tu na... Tak to môžete vidieť Johnnyho. Johnny, dolík, on sa prebude. Čo to kolo? Dolík, mu vyletila hlava. Chcel som vám, rýchlo sa idem schovať. Vidíte, toto je Johnny v jeho pravej forme. Nemá hlavu, rýchlo som ho schovám, pretože bude na mňa veľmi naštvaný. No, čo som vám chcel povedať tu na, je to, že Johnny nie je môj syn. Adoptoval som si ho a všetko, čo som vám chcel povedať, je vlastne to, že Johnny nie je môj syn, ale môj brat. Ešte, že ma nepočul. Dolí ti, ešte vidím, a Johnny počul. Dobre, utekal som sa mu schovať, nevidí som, no a my sa zatiaľ uvidíme pri hre. OK, tak plánoval som síce dať ďalšie video z hry Battlelands Royale, ale napadlo by ma, že by pre vás bolo zaujímavejšie odhaliť vám úplný fake Brawl Stars, jop. Môže to byť aj nová séria, ak chcete. Guest login proste dám úplne klasicky, ne? OK, povedal som si, že by bolo pre vás zaujímavé dať novú hru vám. OK, toto je tutoriál. Pozrite sa, či ste Brawl Stars jednoducho. Mám vraj nejako, môžem si prosím potom to meno zmeniť? Môžem aj skipnúť tutoriál, čo je trošku lepšie ako v Brawl Stars. Wow. OK, to môžem klikať na enemy, aby som vystreľoval. Tak toto je zase lepšie ako v Brawl Stars. Ale neviem, či to má... OK, som skrytý v kríku, takže čistý ako v Brawl Stars. Čo robí môj demič? Počkaj, dám tomu trošku hlas. Good job, let's begin the real battles. OK. Jo, konečne meno. Jop. Vidíte, to je jednoducho čisté ono. Mám tu nejakú tú čestu, tak to otvorím. Ešte jedna. Prečo ma to hodilo v shope? Tak shop vyzerá ako Clash Royale pri mne. A zbieram tu na nejaké tie šartky, what? Stone, Opera Master legendárka. OK. To na sú hrdinu, viem zatiaľ nejakého... Back. Buy skin, to si môžem kupovať skiny. What the fuck. Tu sú dole legendárni, OK. Chápem. Tak skúsme jeden grab jam. Znie to ty vole game grab, ale... Grab jam proste. Grab jam, chápete. Horšiu hru, horšiu kooperáciu vymysleť fakt nemohli. Ale ja to urobím sériu preview, chápete? Koľko hráčov to akože hrá na celom svete? Mapa sa tiež celkom podobá. Nejaký David tu z Ruska. Zdravstvuj, David. Vát, to čo má za postavu? Aha, ja musím typať. Klikať, aby som ho mohol vôbec snipnúť, aha. What, to čo bol za útok? To ja také chcem, ty vole. OK, animácia kill nie je úplne najhoršia. Myslím, že sa tá hra dá hrať, aj keď takto má vyzerať Brawl Stars. To je ako by to úplne prvý update základný Brawl Stars. To je nejaký healovací kruh? Čo to? OK, tam po mne nejaký idú. Ale zvuky sú fakt ako otravné. Samozrejme, to je iba môj názor. Ja som si využil môj super úplne tak zbytočné. Ju mám kill. Začal som tej hre rozumieť. Ja aspoň myslím. Môžem sa prosím začať healovať? Dík. Ale je to ako v Brawl Stars, nemôžete sa healovať počas výstrelov. Bo som úplne zvyknutý na Brawl Stars, čiže ak vám náhodou škodí nejako. Toto nám tak nevyšlo. Ale máme 6, oni majú 3. Tak toto bude možno victory. To je tak strašne otravný zvuk. Hej.
Dobre, majú countdown. Akurát, že musí mať tú najhoršiu postavu, ty vole. Ono ma to hadžuje ku high rankom, ja to pritom vôbec neviem hrať, okej. Okay? Tak to je na tej hre dosť nereálne. Tak sme prehrali, no. Je divné úplne. MVP nejaký uncool name. Tak dáme potom ešte jeden game, len ja chcem sa uistiť, že to je dosť dobrá hra. Pridám sa do nejakého klanu. Jo. Prebarsko vám. Vážne musím posielať tie requesty? To je úplne nejhoršie. Hirový ranking, wow. Jo. 15 gemov, what? Dobre, jeden ďalší meč si dať. Keď on iba povedal. Nie, ako sa mi z toho robiť seriu nechce, ale sú tí in-game purchase, môžete získať nového hrdinu. Vole, toto vyzerá ako Poco, toto je ako Bo, tam tak Penny. Konečne iná mapa. Ale jak to, že začínam s trošku nabitým boostom? To je nereálne, tam s tým jetpackom. Wow, on má legendu. Ale ja ho aj tak zničím, mám na to potenciál, what? Čo sa to práve deje? Vážne, legendárka jak Dynamite. Vážne. Je tak strašne nekvalitná hra. Ja som ho teraz mohol dostať. Jednoducho, menej prepracovanú hru som ešte v živote nevidela, ak chcete počuť môj osobný názor. Ale veď pre vás toho zrobím kľudne aj, ty vole, hlavnú sériu môjho YouTube kanálu. Bez srandy. Je to podobné Brawl Starsu, čiže ja s tým problém nemám. Hry, ktoré sú podobné Brawl Starsu, sú fakt hry. Aspoň podľa mňa. Mal nejaký super, dosť čudný. Aspoň podľa mňa. Ale to tie bomby, to sú také proste zákerné veci. Neviem, ale hodila by sa mi lepšia postava už konečne. Pretože mi tu furt všetci zomierajú. A idem ti volaní, Viktori. Poď rýchlo ku mne do kliku. To je tak strašne nereálna hra. OK, prehrali sme. Dajme do tohto videa aspoň jeden victory. Tak sa to aspoň pokúsim, no. Pupi aj tak mám mláta, že? Nejaký uncool name. OK. Tak skúsim teraz aspoň jednu Victorino. Zase iná mapa. Ako ja viem, že sú tam aj iné mapy o mnoho, ale toto hrobí to celkom, no v pohode. Panda Gamer 66, počkaj, to sa dovajú aj emoty. What? Tak to je mega. Začína sa mi tá hra páčiť, to hej. To pripúšťam. A trošku som sa to aj... nenaučil som sa to hrať, nejaký tam stun dáva. Ty vole, tak Shelly. Mám nejakého robota v týme.
Takže musí byť ten road taký dlhý. Ale mám aspoň super nabitý, to sa respawnem. Aspoň teraz už dáme ten Victory hard tam. Dobre, posielam tam emoty. Poď sem, Panda Game, hop. Mohol som minúť, mohol som ja mysnúť. Dobre, mám aspoň kill. Počkaj, ono sa to rozmiestňuje po smrti? Tak to je fakt divná záležitosť. A som rád, že tú hru nemusím hrať permanentne. Asi budem musieť, no. Oni majú už za chvíľu countdown, ups. Tak toto sme prehrali. Toto nedáme. Tak dáme ešte jeden battle, no. Aspoň nech máme jeden victory tu na. Alebo skúsim to strihnúť. OK, tak toto nám teraz celkom ide, preto to tu na prestávam dávať strih, OK. Jo, zabil, dostal som ho. Tom čo háže sa Shadow Ghoul? Wow, tak to asi najviac divná postava. Pokúsim sa ešte byť MVP tento zápas. Tie emoty sú asi najviac v tejto hre. On tam vidno, keď niekto pochoduje v tých kríkoch. Jaj, dobre, nejaký cool name sa tu ku mne približuje, dosť divné. Okay. Nevadí, ja ten game mám. Ja by som ho akoby získal, ale jo, to bude zle. O, tu nejaký je, tu nejaký je, jo, mám 9. Tu on hádi nejaké turety, ale kde si? Prečo nemôžem, to môže mať jeden hráč iba 8? Tak to je submarína podľa mňa. Prosím, niektorí získate tie gemy. Nie, už môžem zbierať, okej, okay, mám countdown. Čo musí, to musí pachyť po mne. Okej, okay, ja teraz iba kempím, pretože sa snažím. Tento game je nejaký bug? Očividne. Ju, konečne. A som MVP, juchu. Uvidíme, čo sa vlastne dostane za to victory. Silver chest, really? Nemohol mi to dať tyhle magical chest podľa tie pokusy. 10 sekúnd času na domknutie, ja to za ten game proste neskipnem. 10 času máme. Oh, máme candy, juchu. Oh, aha, takže toto bude kostrvať. A bombra? Že mi dáš, prosím, Candyho? Jak už mám nejakú novú postavu, veď vieš. Chief, trikrát. Ešte takto. Bejka už mám, ale dobre. Budem rád. Tak toto asi najväčšia somalina. Unlock za 20? Wow! Tak v ďalšom dieli testujeme Candyho, no? A tieho môžem vám glidnúť. Health, strely... Tak dáme ten health. To je jak starý update Brawl Stars. To mi to celú tú dobu pripomínalo. A ja som hlúpy, som nevedel zistiť, čo mi to pripomína. To je presne starý update z Brawl Stars. No nič, to je všetko. Ešte si môžem zmeniť profilovku, dám radšej toho Candyho, to nie je oveľa viac krajší. Môžem si ho prosím zmeniť. Takže môžem hoci koho. Myslím, mi páči, že si nejrac. Collected flags. Počkaj, zbieram nejaké vlajky. Kde je Slovensko? Oni tu nedali Slovensko, ale Česko, to chváľa. OK, tak toto je všetko. Začal som zistil, že toto hra je celkom hovadina. A questy? No nič, majte sa krásne. A čau.